tí, čo zabili jeho ženu, muži, čo jej to urobili, behajú tam vonku, si zaslúžia, ak chce človek naozaj chrániť, čo je jeho, spravodlivý trest. Musíš si to urobiť sám. Ja už nič viac neviem. Musíš mi veriť. Bruce Willis. Ja som ju nezabil. To tam ešte bol. V akčnom thrilleri. Ty nie si policaj. Niekto to urobiť musí. Túžba smrti. V piatok o 20:35 na Jojke.